Lesochranárske zoskupenie Vlk už vyše 30 rokov zachraňuje lesy pre ďalšie generácie. Keď pred rokmi prišli s originálnym nápadom, zbierkou Kúp si svoj strom, dokázali s pomocou ľudí rozširovať bezzásahovú súkromnú rezerváciu Vlčia a tým chrániť prírodu. Počas covidových rokov však počet symbolicky predaných stromov začal postupne klesať. Rozhodli sme sa prihovoriť ľuďom na internete jazykom internetu, chybovými hláškami, ktoré pozná každý z nás. Les je ako internet. Stromy navzájom komunikujú cez sieť koreňov a podhubí. Ak sa vyskytne nejaký problém, les si ho najlepšie vyrieši sám, bez našich zásahov. Ak však túto sieť narušíme, les prestáva správne fungovať a stáva sa zraniteľnejším. Pomôž zachrániť prirodzené lesy na Kupsisvojstrom.sk. Vlk ako nezisková organizácia žije len z podpory bežných ľudí a nemá prostriedky na veľké mediálne kampane. Keďže sme les prirovnali k internetu, hľadali sme podporu u partnerov zo sveta technológií. Na e-shope Naj.sk sa takto v predvianočnom období objavila možnosť kúpiť si svoj strom. Ďalších ľudí sme oslovili v ich newsletteri s viac ako 270 000 odberateľmi. Za pozornosť stojí aj fakt, že to bolo historicky prvýkrát, čo nejaký banner umožňoval preklik mimo e-shopu Naj.sk. V našom prípade priamo na kampaňovú podstránku. Spoločnosť ESET takisto spropagovala našu kampaň na svojich sociálnych sieťach. Počty reakcií, komentárov a zdieľaní sa z decembrového priemeru 50 vyšplhali na skvelých 628. Do tretice sa pridala aj ČSOB prostredníctvom svojej nadácie, ktorá oslovila zamestnancov s kampaňovou ponukou. Šíreniu posolstva kampane výrazne pomohlo aj 500 000 impresií, ktoré Vlkom daroval internetový portál Zoznam.sk. To, že sme les prirovnali k internetu a našli silných partnerov, nám aj pri nízkom kampaňovom budžete pomohlo zvrátiť negatívny trend minulých rokov. Oproti tomu predošlému sme symbolicky predali o 2423 stromov viac. Vlk si v spolupráci s agentúrou Focus už 25 rokov meria spontánnu znalosť v rámci všetkých ekologických organizácií a koncom roka sa v poslednom minuloročnom meraní historicky prvýkrát dostal cez hranicu 30%. Vlkom gratulujeme a všetkým vám, ktorí pomáhate záchrane lesov, ďakujeme.